Dnes by som vám chcela ukázať recept na najlepšie palacinky, ktoré sa vždy podaria a ich prípravu zvládne aj úplný začiatočník v kuchyni. Palacinky sú tenké a jemné, nie sú masné a pánvicu nemusíte potierať žiadnym tukom pred ich pečením. S týmto receptom sa vám vždy podarí aj prvá palacinka, takže sa nemusíte obávať toho, že by sa vám potrhala. A ešte bonus na záver, do palacinkového cesta nepridávam žiadny cukor, takže ich môžete naplniť sladkou aj slanou náplňou a vždy budú skvelé. Do misky pridáme 2 vajcia. Prilejeme mlieko a vyšľaháme metličkou. Pridáme preosiatú hladkú múku, štipku soli a metličkou dobre prešľaháme, aby nám v ceste nezostali žiadne hrudky. Ak by sa vám predsa len stalo, že vám v ceste zostanú nejaké hrudky, tak ich môžete rozšľahať stolným mixérom. Na záver do cesta vmiešame roztopené vychladnuté maslo a repkový olej. Premiešame. Takto pripravené riedke cesto necháme odležať na kuchynskej linke 15 minút. Keď je panvica horúca, nadvihneme ju, nakloníme a na ten vyšší okraj pridáme palacinkové cesto. Panvicou ihneď zakrúžime, aby sa nám cesto rovnomerne rozprestrelo po celej ploche a pečieme na stredne silnom plameni do zlatista. Ak si nie ste istí, kedy je palacinka upečená, tak sa môžete pozrieť na okraj tej palacinky. Tu môžete vidieť, že už sú také do zlatista, respektíve niektoré už aj do hneda. Prípadne môžete palacinku jemne nadvihnúť a pozrieť sa, že či je už hotová. A vlastne potom ju len takto chytíte z jednej strany a otočíte. Keď je palacinka upečená, tak ju preložíme na tanier a dáme piecť ďalšiu palacinku. Inak tento recept na najlepšie palacinky, ktoré sú tenké, jemné, netrhajú sa a nie sú ani masné, a ak ste si mohli všimnúť, tak vôbec nepridávam na pánvicu žiaden tuk, nájdete v mojej najnovšej kuchárskej knihe Lenivá kuchárka 3, babičky a nezabudnutelné recepty, ktoré je okrem tohto receptu aj ďalších 59 skvelých receptov, okrem iného aj recept na medový krémeš, na babičkine dolky, ktoré doma milujeme, na kopec skvelých polievok od babičky, hlavné jedlá, ako je napríklad plnená paprika v paradajkovej omáčke, makový závin a kopec ďalších skvelých receptov. Ak by sa vám náhodou stalo, že sa vám nepodarí rozprestrieť to palacinkové cesto po celej ploche, tak môžete tie drobné dierky v podstate vyplniť ďalšou várkou cesta a vznikne vám pekná palacinka. Palacinky sú vynikajúce a ja sa budem veľmi tešiť, ak ich vyskúšate aj u vás doma a dáte mi vedieť v komentári pod receptom, ako vám chutili.